Čau, ti si páči, zdravím vás pri ďalšej recenzii. Dneska si predstavíme až 3 produkty na nás, respektíve jeden, a ktorý má také dve ďalšie, ako keď do takých varianty. Bratov, alebo dve varianty ako Rajmajky. Čiže dneska si predstavíme spáľovač tukov, ktorý už dlhšie testujeme, aj keď dneska ešte vlastne na konci si ho testujeme ten posledný, ktorý sme ešte testovali. A to sme testovali tento žltý, tento čierny. Už viacero dávok sme dali a dneska otestujeme tento červený. S tým, že vlastne potom po tréningu vám dáme vlastne vedieť, že ako sme zhrnieme všetky tie tri a opíšeme, že čo bolo. Ale teraz na začiatku si tam môžeme predstaviť, čo to vlastne je, tieto produkty, na čo slúžia a aké majú zloženie. Čiže ako som spomínal, sú to americké spaľovače. Viete, že všetci väčšinou poznáte Black Mambu, T5, T6, Hellfire a tak ďalej, ale chceli sme vám trošku priniesť nejakú inú Ameriku, trošku nejaké iné produkty, ty čo nemáte napríklad skúsenosti alebo čo, takže si predstavíme trošku iné produkty, ktoré vlastne užívame. Je potrebné. Takže firma Hightech Nutrition, možno dobre poznáte, možno že nie, ale alebo Hightech teda farmaceutika, aby som teda neklamal. Sú to takéto spáľovače tukov od nich Lipodren. Potom majú ešte takúto verziu silnejšiu asi, no malo by to byť silnejšie, ale to vám potom povieme. Lipodren Hardcore a potom majú ešte takúto verziu Lipodren Extreme. Tuto sme ešte netestovali, tieto dve už hej, to si potom na konci zhrnieme. Čiže môžeme začať pri tejto žltej teda. Je to vlastne 100 kapslové balenie. Je tam vlastne taký ako základ toho tvorí vlastne efedrinový extrakt, vlastne na tom to je celé položené. A tu je vlastne zloženie, je tu strašne veľa veci, tak si to môžeme len tak rýchlo si zhrnúť, také vypichneme také tie veci, iba ktoré poznáme, hej. Čiže je tam efedrinový extrakt, je tam Senegalia Berliandery, toto si to môžete napríklad poznať z najnovšieho mezomorfu. Čo tu ešte také poznáme? Ja neviem, je tam synefrin, teobromin poznáme, extrakt zo zeleného čaju. Kopec, je tam julibin HCL-ko, je tam kofeín anhydrus za 100 mg. A ďalšie je tu kopa ingrediencií, ktoré všetky vlastne podporujú spaľovanie tuku, zvýšenie akože metabolizmu, stratu chuti do jedla, lebo teda by ste nemali také žrúdky, hej, ako, lebo to veľa ľudí tiež potrebuje, že keď nie napríklad v tej diete alebo v tej nejakej fáze, tak... Aby menej jedol. No. Tak môžeme si povedať, že vlastne to, čo som sa ťa skúmal, tak v tejto hardcore verzii je pridané vlastne aj DMHA, čiže tu aminosofetán HCL, a aj v tejto extrém verzii je tam tiež pridané. Takisto tu je efedrin extrakt, Senegalia berliandery a rôzne ďalšie produkty, nejaký citrus tu je, synefrinové alkaloidy, evodiam, rôzne extrakty z guayas, kokosový extrakt. A tunak už je napríklad až 200 mg kofeínu, hej? Čiže tunak už môžeme už iba vedieť pri tomto, že toto už je silnejšie, čo sa týka kofeínu, a plus je tam to domáhačko, hej, plus ďalších XXX produktov. A pri tejto extrém verzii tunak vlastne to zase znova zase podobné zloženie, aj keď zase tam úplne iné veci a zase iné pomery, ale je tam takisto domáhačko. Aj ten teobromín a tunak uvádzajú aj, pozriem, či tu uvádzajú kofeín. Čo mi zaženie. Tunak napríklad neuvádzajú, aha, presnú dávku gramáž kofeínu. Ale je tu, hej, pozerali sme. Teraz neviem, či ho vidím, nevidím. Možno, že toto by bol bez kofeínu, pochybujem. A však uvidíme, či nakopne. A nie, je tunak zase kofeín anhydrus. A tunak bol kofeín. Štandardný kofeín a tu nebol 100 mg písaný kofeín anhydrus tiež. Čiže zaujímavé, no. Takže, a čo tu ešte uvádzajú, takže vlastne, tak môžem sa povedať ešte zloženie, to sme si povedať zloženie, také zaujímavé, Majky vám tam hodí tieto, presne zloženie, aby ste si to mohli pozrieť, teda, že čo sa vám hodí alebo nehodilo, a keď či máte nejaké skúsenosti s tými látkami. A väčšinou tu tak uvádzajú, že brať jednu až dve tabletky ráno, jednu tabletku pred obedom a nikdy neprekracovať 4 kapsle. A takisto to je aj na tomto, aj na tomto. Čiže v podstate, keď si dáte jednu až dve tabletky ráno, potom môžete si dať napríklad jednu až dve tabletky pred tréningom. Ako my určite odporúčame spaľovače dávať najmä pred tréningom, alebo pred nejakou činnosťou, ako je kardio, ako je
nejaká aerobná aktivita, aj keď chodíte vonku bicyklovať, teraz je pekne počasie, aj keď nám píšete teraz prší, ale dá sa ísť na turistiku, kadečo, takže určite tedy je to dobrá vec. Majky si tu už hodil taký ten poster, ktorý by vyzeral veľký, potom už si vypisujete, tak aj si tak ruky trošku zatlača. Treba, ne? Treba, ne? Bledy som jak tak, som. Tak hej, no. Tak. Dobre, takže vlastne to bolo také úvodné predstavenie týchto produktov. Nechceli sme to robiť každý jeden osobitne, tak si vravíme, že zhrnieme to, vlastne je to Lipodren. Je to vlastne Lipodren jeden výrobca a teda má iba takú sestru a brata, nazvime to, tak uvidíme, že ktorá z nich je najsilnejšia. Teda pre nás ako nám šlapala, odporúčime si, spravíme si teda nejaké zhodnotenie, že čo bolo dobre, čo bolo zle, čo by sme vypichli pri tom, toto už, my už máme zapísané veci o tomto žutom, aj o tomto čiernom a teraz ideme otestovať tento červený. Takže vidíme sa za chvíľočku a spravíme si zhodnotenie, ako to šlapalo. Čaute. Takže čaute, sme späť, sme po otrénovaní, po odskúšení tohto červeného spaľovaču Lipodron Extrém. Červené bobuľky. Čiže celkom dobre prekvapil. Teraz si, ako sme vám slúbili, tak si to môžeme teda nejako zhodnotiť. Zhrnúť a nejaké výhody, nevýhody povedať a teda, že určiť, ktorý je pre nás taký najlepší a ktorý taký, ako keby povedať, no ktorý z nich je proste najlepší. Čiže ako prvý sme začali týmto žltým, sme testovali, skúšali sme ho aj na kardio, aj na tréningu. Akože spaľovanie bolo dobré, ako bolo tam cítiť akože... Na kardio dobre, bolo tam cítiť, že človek sa viacej zapotil, potil, hej, že tam vlastne prebiehal ten proces, že tam fungovali tie látky, ktoré sú tam. A čo sa týka tréningu, tak na tréning nie je až tak úplne extra vhodný, podľa mňa, lebo Majke to napríklad zaznamenal po tom, že ho dosť bolelo hlava po tréningu a tak ďalej. Akože ono to záleží o veľa faktorov, napríklad na nebolelo nič, ja som ho skúšal zo 3-krát a úplne v pohode, ale môže byť, hej, záleží, ako musíte piť aj potom dostatok tekutín, aj celkovo všetko. Ale ako čo sa týka zloženia, tak je to vlastne originálny produkt, tento žltý a ako všetky sú originálne, ale akože je to základný produkt od tohto Lipodrenu a funguje dobre. Potom ďalší, ktorý sme skúšali, tak bol tento Lipodren Hardcore, čo nás dosť teda prekvapil. Bol oproti tomu, to bol výrazne lepší, by som povedal, lebo to obsahuje hlavne, má tú väčšiu dávku kofeínu, dokonca až 200 mg, čiže raz takú dávku. A DMHAčko, čiže super, aj zložením sú tam aj nejaké iné veci. Tam sme ho skúšali na kardiu, tam to bolo extrémne to potenie, čiže to presne potrebujete na to kardio. A na tréningu to bolo tiež v poriadku, dobre sa celkom cvičilo. Nezaznamenal som tam zase, ako nebolo to niečo extrémne, že by človek tam ho šol roztrhnúť, ale akože nabudilo to. Ja som chcel po nočnej, tak... Tá dávka kofeínu proste vedela nabudiť pustými vecami, čo tam sú na spaľovanie, super. Vždycky sme, aby ste vedeli, vždycky sme maximálne skúšali dve kapsule alebo dve tabletky pred tréningom a pred kardiom. Nikdy sme neskúšali viac, lebo dokonca odporúčajú, že môžete užiť až 4 dávky denne. No a teraz, dneska sme skúšali tento Lipodren Extrém. Dneska sme boli tréning, dneska sme si kardio nedali, čiže máme ho zatiaľ otestovaný iba čisto na tréningu. A super, nakopnutie výborné, aj tréning bol super, napumpovanie výborné. Dneska sme boli, akože vždycky keď sme to trénovali, tak nedávame si pumpu, hej. Ale akože pumpa bola super. Nakopnutie, spaľovanie, akože super, aj teraz ešte som taký, dosť energie z neho ide, hej. Čiže ten extrém je fakt topka, čo sa týka tréningu a si myslím, že keď na tréningu sa dobre s ním cvičí, tak sa s ním bude aj dobre na kardiu. Čiže keby si to máme tak nejako celko zhrnúť, celkovo produkt Lipodren je jedno hardcore klasika alebo extrém, tak celkovo je to super spaľovač, ktorý funguje si myslím pekne. Čo sa týka ešte predtým, ako sme skúšali toto hardcore, tak po celý deň potom pociťujete energiu. Je to trošku, akože tak niekto nevýhodu, ja teda by som to povedal, že to je nevýhoda, že aj keď ste doma, a ležíte a počúšte si zdriemnúť po bede, tak sa strašne potil ešte aj všetko, je, čiže človek vyparuje, ale to vlastne vy chcete, takže to je podľa mňa dobré. Čo by sme ešte tomu tak vypichli? Je to dobrá náhrada za, akože, za hociaký spaľovač tukov, ak ste napríklad, ak skúšate tie európske, tak si myslím, že toto je úplne iná liga, úplne iný level. A vravím, je to aj dobrá vec takto pred letom, keď nechcete napríklad, alebo chcete si dať pokoj trošku od pretréningových pumba alebo čo, tak vlastne môžete skočiť po
vlastne po spaľovačoch a je to tiež taký akože v podstate nakopávač plus spaľovač tukov, hej, lebo však obsahuje to domaháčko, kofeín. Obsahuje to kofeín, má to jolimbín, má to efedrín, čiže tá kombinácia a plus ešte ďalších XXX látok, hej, zelený čaj, ako sme dneska čítali, a kopec teombra, česitová, nie teombra, hej, teombra, kokosový extrakt, zelený čaj, no proste je tam toho mnoho. Veľa toho tam je, no. Čiže extrémne to dobre šľape, funguje, čiže vlastne tí, čo aj hľadáte už nejakú zmenu, čo vlastne ako, lebo väčšinou ako každý z vás používa T5-ku, T6-ku, Black Mambu, Hellfire, alebo aj nejaké Adipokilo, akože sú to všetko overené produkty, ktoré samozrejme, že šľapú a fungujú. Ale ak hľadáte nejakú zmenu, chcete niečo nové vyskúšať, tak toto sú presne tie produkty pre vás. Tieto babulky, hej. A ktorá farba sa vám páči, to si môžete vybrať. No a kebyže to máme nejako ohodnotiť, asi, že ktoré tak na nás najviac zafungovalo, ale to berte iba tak nejakým našim názorom, tak asi na prvom mieste to bol tento červený extrém, hardcore. A ten potom tento klasika originál. On sa nazýva, že Lipodrn originál, alebo teda klasik. Klasik toto je extrém. Aj priateľky skúšali aj tento žltý, aj tento čierny, tento červený sme až dneska vlastne otestovali prvýkrát, čiže dáme ešte aj ten otestovať. Čiže uvidíme, ako je to im zašľapé, ale zatiaľ tieto boli spokojné. Hlavne napríklad priateľka z tohto čierneho, to akože tá si ide bomby, tá by tam bola aj 3 hodiny najradšej, kebyže sa dá. Takže, tak keby sa dá, kebyže to je aj nejaké akože prospešné, to niečo dá, hej. 3 hodiny byť posilke si myslím, že trošku ste zľavu. Ja si myslím, keď tam je hokej, hodinky, tak sa dá dať. Do hodiny intenzívny tréning, keď si dá človek, tak je to akurát. No, takže takto by sme to ako zhrnuli. Môžete si ich cez nás zadovážiť. Môžete si ich, ako vraví Majka, cez nás zadovážiť. Nech nám napíšu na Instagram, na Sipsa, alebo Facebook, alebo po prípade, keď čo nepoužívate sociálne siete, tak máme aj Gmail na Sipsa.eu, znamená gmail.com. A uvidíme, čo skoro možno pracujeme aj na projekte, že možno by sme aj spravili už nejaký oficiálny e-shop a také veci. Ale to sa ešte všetko uvidí. Zatiaľ to funguje tak, ako to funguje. Napísať stačí do správy a vlastne sprostredkujeme. Jasne, tam už sa dozviete všetky informácie, tam uvidíte ceník, produkty, všetky, ktoré sú v ponuke a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čiže to bola nejaká recenzia, najbližšie by, čo by sme mohli najbližšie slúbiť, možno nejakú Mikeyho challenge už? Takže ak by ste chceli, tak vymyslíte ale nejakú reálnu, nie že 10 odmere k Rageu. A ináč vidíte ako novinka, alebo teda stará správa, konečne sa nám naskladnil Rage po pol roku, DMAčka verzia, jedna z najpredávanejších pump, bestseller už 2 roky. Môžete asi aj najväčšia topka, čo podľa mňa je z týchto predtým, takže môžete si, ale pozor, vypredalo sa to ako rožky a zase Boh vie, ako dlho to bude na trhu, a koľko skúsov, je to zase obmedzené, takže... Rýchlejší vyhráva, no. Rýchlejší vyhráva, takže je to taká iba infočka, že tí, čo ste napríklad nezaregistrovali, dávali sme to na Instagram alebo na Facebook, že je to znova naskladené, tak aby ste, ak pozeráte aj cez videa, tak aby ste vedeli, že je to už v ponuke. To bude asi všetko a najbližšie môžete teda ešte ako taký bonus vymyslieť Mikeymu nejaký ten challenge, už sa na teší, lenže my sme tam ešte stále také rozumne nenašli, dávate tam samé také bullshity, že to by... Aj koňa zabilo. Takže skúste niečo také, nech je to na hrane, môže byť, ale zase niečo priateľné, hej. A možno sa zapojím, poprípade, ak by ste mali, môžeme do toho aj obidva, ak by ste mysleli niečo pre nás obidvoch, čiže nemusí to byť ten Mikey, ale viem, že Mikey je ten psychopat na toto, takže tak. Dobre, takže vidíme sa pri ďalších videách. Minulo si nás dodrbali, že sme vám nepovedali našu hlasku na konču, takže Majky, povedz to. Nezabudnite sypať. A vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. Čaute.